So, 2nd of May, 24, first official meeting all together. From the moment when the accident happened, we started to look forward straight away to find solution. A meeting or something? Yeah, some meetings and see Petra. Planning and yeah, time is running. Ahoj, tak sme Ludovsko Mikuláši, alebo v Jasnej, lepšie povedané, a stretli sme sa tu na takomto úvodnom meetingu pred prípravou letnou a môžem vám predstaviť náš tím. Kristian, fyzioterapeut, Marko, kondičný a silový tréner, a Ivana s Milanom, ktorí sú obidva fyzioterapeuti a majú na starosti vlastne teraz tú veľkú regeneráciu a rehabilitáciu s Peťou. A vlastne prechádzame na už kondičnú prípravu a musíme správne naštartovať aj načasovať Petin návrat. Mauro to zvolal preto, lebo online je niečo, ale keď sa vidíme a stretneme a rozprávame z očí v oči, takže sme sa stretli tu. You can go with your mama. When you're in the city. They are coming. And behind you feel? Behind? Oh, it's okay. Yes, mostly I feel from the side. Crepitation. Čo sú crepitácie? To sú tie zvuky, čo to vydávajú. Ja? Ja s tým uvažím. Ticho? Silent? Yeah, you will be ready. In a few weeks, you will be ready. Hopefully. Today we have a meeting and we start to put some... some goals. But everybody were shocked, like, what are you doing here? I say, I am ready. Momentálne za posledné 3 týždne môžem povedať, že ten pokrok je veľmi, veľmi rýchly, veľmi výrazný a Peťa sa už dostáva do takéhoto normálneho, štandardného života bez bariel, s dobrým chodením a späť bude v januári. Keď vyhrá svetový pojazd a potom možno povedať, Petra je späť. I see Petra ready to jump out from already a little bit out from the comfort zone. It is, as coach, it's perfect. Perfect situation. Body language is very positive in this moment.